ďalšom videu ideme napodobňovať ďalšie góly, ktoré hrajú na majstrovstvách sveta. A dneska to bude Argentína. Dajte like, odber a bauceše. No, prvý pokus. Jak to urobil, jaj? Nie, lepšie. Druhý pokus. Tretí pokus. Opa. Alebo dobre pokračuje. Druhý pokus. Bro. Pokus. A ako ďalší gól bude gól Maxima Rodrigueza proti Mexiku. Pekná šibenička, ty kokos. Ideme na to. Jak to urobil, že tak a... Ježišimária. Tretí pokus. Hop. Nie, aký pekný je. Štvrtý pokus. Pretože that boy asi dlho mohol to vyhrať. Hráte mi? Ja ti pokusom o toto. Ako ďalší gól bude gól Lionela Messiho proti Getafe, kde prešiel polku ihriska, celú bránu, brankára zakončil. Ty kokos, ani sa mu nečudujem. Let's go. Svieti slniečko. Prvý pokus. V závere tohoto videa dajte like, odber a čaute.